Prišla mi odpoveď z bytového družstva, no, že tu nemajú byť tie dvere. Nám nič neprišlo. No ja som sa pýtal dôverníka, či toho riaditeľa bytového družstva, takže... Týmto tu dúfam končí už tieto problémy naše spoločné. My nemáme nič písomne. Keď budete mať, že tu tie dvere majú byť, ja v žiadnom prípade problém robiť nebudem. A vy tu bývate? Vy tu máte trvalý pobyt? Nie, ja tu bývam. A Ale máte tu trvalý My pobyt? sme A vlastníci trvalý bytu. pobyt není povinný To mať je nikde. jedno, kde my máme trvalý pobyt. Sme vlastníci bytu. Takisto máme také isté práva. Vy jak nie aj ste vlastník bytu. Tie isté práva máme, jak aj vy. Hej? Ja by My som vám sme neobmedzoval vlastníci žiadne bytu. práva. Ja by som vám žiadne práva Sa neobmedzoval. ukludnite v prvom rade, lebo ste nervózni, nemáte žiaden papier na to. A vy máte na to papier? Ale tu My nikto máme nie na je to papier, nervózny. lebo tam išla sťažnosť na vás. Aj na vás išla sťažnosť, nebojte. Ale nie sú vybavené tie sťažnosti, bez toho nemôžete robiť. Ale jak, že Ale my povedali, že máme tie dvere tu vybavené. nemajú byť, že Nie. nie sú v projekte. My Že... by sme Kde si- máte? Písomne máte niečo z družstva? My by sme Dobre, si keď bude dovolili- písomne, že budete mať, tak tie dvere pôjdu späť. A to vy ich dáte? Vy Ja ich budete, dám osobne. Ja ich dám osobne. že vy budete platiť. Ja ich dám osobne naspäť. Áno, my budeme platiť, keď budete mať. Keď mi povedia, že tam musia Niečo byť, v ale rukách. povedali mi, že sú s tým problémy, už dlhodobo, že nám to je vytýkané z požiadnych predpisov, poisťovačka nám povedala, že môžeme mať problém pri plnení poistnom, takže nie. Hej, a začali ste vám robiť vy zle, nie my. My sme nikomu nezačali Začali robiť. ste robiť vy zle. So smetím a podobne. Hej. A není nám to príjemné tu byť s vami v jednom priestore uzavretom, takže... Tak to si vyriešte sami so sebou. Čo No som tak to to vyriešil? si riešime hlavne s tým, že vy na nás útočíte a nechceme byť Mohol byť. uzavrení. Ale kto ako na vás útočí, pani? Neobvinujte, lebo je to krivé obvinenie. Vyhrážali ste sa Povedzte to Krivé ešte raz, obvinenia povedzte sú toto, čo ešte robíte raz, vy. že sa vám my nejak vyhrážame. Vyhrážali ste sa mi? Áno. Nevyhrážal som sa, Jasné, že hej, nemáte tak- žiaden. Kto do psov mi nadával? Jakže, nie, takisto to mám natočené, pane. Ale kto do psov mi Vy tu nadával? pletiete susedské vzťahy. Nie, že dajte mi pokoj, do aspoň, že našich slušne robot. rozprávate. My slušne rozprávame, vy tu riešite naše roboty na základe medziľudských vzťahov susedských, to je akože v poriadku. Jaké roboty? A kto píše do vojenských polícií a kade tade? My? Človek sa môže brániť ako Ale to, chce. vy sa nemáte voči čomu brani, my sme neboli ani útoční, ani agresívni, ani reči sme nemali. Ledva sme tu boli, vadilo vám aj to, že človek tu kľudne žije, tak. Nám nič nevadilo. Dobre, tak ukončíme v poriadku, túto debatu. Svojvoľne si niečo urobili. Je to v poriadku Dobre, podľa veď vás. to my- Ale sa nemáte tak žiaden papier, veď tá suseda, čo bola neboha, to mala vybavené. Budete robiť rozbroje v celej brane. Čo mala neboha suseda vybavené, vôbec nie je podstatné pre túto našu tému. Ale vy ste sme kto? aktuálne žijúci Žijeme a tu aj živí. my. Čo keby sme chceli polovicu tejto steny? Vy poviete, že nie, ale že kto vám dal to právo, hej? Tak takisto ja chcem potom, nech tu nesú tie dvere. Lebo s vami sa nedá tiež dohodnúť, tak prečo by sa malo s nami tak dohodnúť?
Však v poriadku, počkajte si, nemáte nič písomne. Nič nemáte písomne, vystrájate tu a sa tvaríte ako majstri Tak sveta. ako aj vy nemáte nič písomne a zamykali ste tie dvere. Presne. Raz boli zamknuté, neboli neviem, o čom vy zamknuté, rozprávate. Ja nebudem žiť v jednom priestore s vami a ešte pri uzamknutých dverách spolu. A teraz čo chcete robiť? Chcete nás vyhnať stade, alebo čo? O čo vám ide? Vy ste Ona vypálnici? nejde o nič. Ste vypálnici, sa vás pýtam rovno. A viete, čo to slovo znamená? Áno, Vôbec, keď viem, to kto je. používate? Ste vypálnici. Ide vám o to, že nám budete... Čo na ženy zvyšujete hlas? Ste normálni? Áno, som normálny. Že vy ste vypálnik? Ste vypálnik? Nie, ja chcem, nech sú tu požiadne Ste predpisy. vypálnik? Budete Toto nám bude- znepríjemňovať Počkaj, život? Počkaj, toto není krivé obvinenie? Tu Nie, na to ja sa vás obvinenie, pýtam. Keď sa vás pýtam, či ste vypálnik, To sú také hlúpe otázky. to nie je, to je otázka. Pýtam sa vás, ste vypálnik? Nie sme výpalníci. No čo tak vy potom ako prečo tu riešite? robíte taký neporiadok? Chceme mať prázdnu chodbu. Ale čo, vy chcete mať prázdnu chodbu. Tak ako má byť. Ale čo? Lebo není vaša. Ale tá chodba takisto ani vaša nie je, je to No, spoločný Je to priestor. spoločný priestor, ktorý má byť otvorený. Má byť čistý. Bodka. Však vaša manželka, či ja neviem, kto to je, družka, alebo kto ani raz neutrela tú podlahu. Ani nebude, lebo my si platíme upratovačku, ktorá chodí. No áno, vy ste takí Nie, tu sa supermani. platí upratovačka pre celý blok. Dobre, Hej. v poriadku, len tu vyskakujte. No, Vyskakujte. nikto nevyskakuje, dobre? Máme vás Hlavne vy by ste si natočené. mal dávať pozor na Dobre. to, ako sa chovate k ľuďom. Ja si nemám dávať na nič pozor. Mám. Ja sa len pýtam, pani, či ste vypálnik. S tým druhom, ktorý tu nemá trvalý pobyt. Nemá ani prechodný pobyt. Áno, lebo sú to verejne prístupné informácie, pani. Verejne prístupné informácie. Verejne prístupné informácie, pani. Právoplatne odsúdený úchyl, že by ste vedeli. Hej, si dávajte pozor na ústa. O čom vy rozprávate?